Zámer kapitoly. Po úvodnej charakteristike, čo to vlastne program COMDY je, si povieme niečo o príprave počítača na testovanie a o možných chybách, ktoré môžu vzniknúť zanedbaním prípravy. Ku koncu prednášky vám oznámime zásady bezchybnej registrácie do programu COMDY vo verzii 7.0. Pre širší rozhľad v programe COMDY sa zameriame na základné delenie. Študijné ciele. Na konci tejto kapitoly budete vedieť: pripraviť počítač testovača a počítače žiakov klientov na program COMDY vo verzii 7.0. Vykonávať kontrolu počítačov pred vlastným testovaním. Odstrániť prípadné poruchy zlým nastavením počítačov. Trvanie 1,5 hodiny. Kľúčové pojmy: aktualizovaný internetový prehliadač, aktualizácie systémov a programov, rýchlosť internetového pripojenia, test flashových aplikácií, registrácia do programu COMDY 7.0.